Čaute dámy a páni, pri ďalšej epizódke z hry Metal Last Light. Ja vím, dlhšie nevyšla epizódka, pretože nebol čas, ale momentálne mám pred sebou asi nejakú predposlednú alebo už poslednú časť, netuším, koľko máme dokonca. Ale na minulom dieli sme konečne našli temného, ktorý si samozrejme vyskúšal naše ľudské šaty, pretože sa chce podobať akože ľuďom, hej? Takže dosť bolo zbytočných rečí. Poďme si užiť ďalšiu epizódku a nezabudni dať like, zdieľať a odber, aby ti neušlo žiadne nové video do hry. We are coming to Polis, together, come what may. The little one did not want to leave. Something is holding him. I don't yet get what. Nevertheless, I'm glad it is, because he is helpful. No, takže stále máme toho temného pri sebe a užitočný je, Takže poďme ďalej v príbehu a uvidíme, čo sa dozvieme, dámy a páni. Pretože mám takého tušáka, že teraz asi dohráme túru, alebo nie je to predposledná časť, posledná časť. Netuším, uvidíme. Ale môžem povedať, že tá hra je naložená a plánujem, že rozohrám aj... No nič, tak ideme na oného. Najprv vybavíme tých, čo sú hore. A sa tam dostanem, samozrejme. Trafím ho, tady je to. Hey! Looks like there's... What the... Shit! Potichučky. Dobre. To by sme mali. Dožuvu. Zdávajme to vťahu. Vybavíme ich takto vodíkučky. Á, už o mne vedia. Nééé. Zas to budem musieť zopakovať. Kde si?
Rádi sa schovávaš tam, no poď. Vysrč tú hlavu. Kámo, jak to že? No tak, nehyb sa. Neboj sa, len to zaštípe. No tak dobre. Kámo, ten je ťažkohodinec. Tak ale hýbaj. Dobre. To mi nehovor, že nevylezeš do jedného vagóna. Ešte by som chcel ísť tuto týchto vylúčiť. Nemôžem, ty si sa tam jak dostal? A, dobre. OK, takže toto to máme, zdá sa čisté. Peňažky, tí sa budú hodiť. Tam som videl svítilnú vláku, ukáž to tam. Máme tu niečo? Že znáš ho, on zná tebe. A ako ho poznám? No, jasné. Čau, kámo. Kai Lesnitsky, everything all right here? Of course. Nothing ever happens in D6. Makes you wonder why we have to stand guard. Looks like something important. All right, position taken. Perfect, Lesnitsky. Now it is your turn, Comrade Morozov. We must field test this virus that we have obtained at such risk. I think you had some associates suitable for the task. Yes, Czeslaw Andreevich, out of Venice. His bandits think I'm one of them, and if we pay them... Spare me the details. I just need results. Is your task clear, Comrade Lesnitsky? Yes, Comrade General. You killed one of ours. You killed a ranger. Did you think we'd just let you go? We'll see about that. I have a trump card. You. Do it then. And you will have to handle Red Square, Pavel. It's the most critical part, and there's no one else I can trust with it. Do not let me down. I won't, Comrade General. Interesting. But I'm too tired. Need to stop.
No, takže mladý nám pomohol. Dobré. He is very bad. But you are right. Killing is worse. Chod. Chod na rudém námestí. No takže, by sme mali ísť teoreticky na to červené námestie, hej, nesekaj sa. No tak to okej. Okay. Ideme sa tam pozrieť, čo tam, čo na... Ja aj dúfam, že tu nebudú tie oné prerastené sardinky. Takže je tu voda. Dobré. Generátor je mi navolačo, asi mi jen tak na dve veci. Čo tu máme, otvor sa. Daj mi peniaze, aj keď si už myslím, že asi nebudem už potrebovať, ale tak jeden nikdy nevie. No. Takže kde máme ísť? Typujem, že zase ideme do tunela. A zase ideme do tunela. He who sows the wind shall reap the storm. The Dark One opened up Lesnitsky's thoughts to me. I know all their plans. I know Pavel is going to be at the Red Square. And that's where I have to face him before going to Polis. A peace conference is being held there. Laughable. The war has already started. It won't stop while there's a person alive in Metro. All trying to stop it could just as well try and stop a tornado with their bare hands. But I still have to try. No takže stále hľadáme Pavla. To smrada. Shadows here. Many. Don't see me. Don't hear. Alive and dead at once. Very strange. No poď, kámo. That's them. Aha, takže teraz vidím už aj tie živých mŕtvych. To sú zombici? You'll need this. Ešte počuť. Čo budem potrebovať? Kámo, keby mi aspoň povieš, že čo budem potrebovať. Ako mám ísť? No, tak uvidíme. Nemej si! Aha, takže idem sa... aby som sa motať po budove, hej? Ajaj. Aj, naši starí známi sú tu. Tak ten zvuk sa mi absolútne, ale že absolútne neľúbil. Ale že vôbec. A čo to je? To čo bolo, Jako? To som nepochopil toto. No nevadí. Shadows here. Many. Don't see me. Don't hear. Alive and dead at once. Very strange. Kámo, koľko ich je? Strange. I feel bad down there, you up here. This will help. No. God, to je. Yeah.
počkaj. Toto spravíme takto. OK. Začkáme až do plápola. Teda. Až do plápola. Takže uvidíme. Takže ideme sa tu motať. Počkaj, tu píšťalo. Auta, volade. Ale mal by som tam ísť, nie? Ukáž. Takže asi cez túto budovu. Tady je to hore. Môžeme tu si všade veci. No, poznámka. Filtre. OK, no. Celkom fajný baráčik. Ideme hore pozrieť. Ale safe. Ty kokso, to ten kľúč bol od sejfu. Dobre. Takže tuto už asi nenájdeme nič. Alebo počkaj. Filtre, všetko máme. Počkaj, tam je radioaktívna zóna, vypadni odtiaľ. Ešte som sa chcel vyzvolať a pozrieť. Preč. Takže toto nezhebneme. No ale kade teraz preč? Čak ale však hovotor mi volá čo, aby som išiel preč, no tak. Ukáž. Tam sa dá voľa ako dostanem, že ja neviem jak. Keby som... Prešiel tady to. Á! Halušky! Si. Tak ale daj mi to! Nedal mi to, zebral si to. Tak si to nehaj, ty žgrlák. No tam je. Takže evidentne asi máme ísť tady to. To som mohol vyzerať, tady to. To by som to bol schytal, keby si to nevšimnem.
Ты не можешь забрать. Камо, ты веци. Фу, важно, зиму в рамки пришли. Ale bolo či tu šlapoce, ale ja som to není. Kámo, keď tu zas bude tá sardinka prerastená, tak si ju hodím na grill a spravím si ju s hranolkami. Kámo, ja mám normálne husinu. Normálne husinu mám. Čo ti húka? Není nič? Nie, že tu bola, že nechám. Je to ty tu cengáš. Čo to je? Peniaze! Peniaze, aj keď si myslím, že už ich potrebovať nebudem, ale tak to je jedno. Peniazov není nikdy dosť. Takže môžeme pokračovať, si myslím. Sme vylútili, teda aspoň čo som tam našiel, takže to sa bude hodiť. Strange. I can't see well with eyes. I see shadows better. Whoa! No? What did you try? Mají hlad a já mám taký hlad. Zvířata. Máte kamaráda, hýbajte si ho zebrat. Já si nevšímajte, já si len tak... Don't find many of these. Yeah, much nothing. I'll not be far. Dočkaj, obídeme ich. A ten malý nás aspoň pomôže s onými. Toto som už len neskúšal. OK, tí sme vybavili... Vybavili potichu, teraz si to zoberiem, dúfam, že mi to dajú. Tak sa mi pomohol od toho, aby neboli hladní. No. A teraz, kde mám... Kde mám ísť? Sem evidentne nie. A tu je všade radiácia. Ďakujem. Že by tuto? Tuto tiež, ale dá sa ísť sem. Takže ideme sem. Ďakujem.
5 hours now. Search heard some voices. Went to check it out. I searched and couldn't find Serge. Weird shit is happening. We're trying to go to the train depot and enter Hansa. Fuck the Kremlin. Go find it yourself. No, takže evidentně se asi o Lača posral. O Lača jsme zapili. Netuším, čo jsem zapol. Ale... O Lača jsem zapol. A kde teraz? Tady je to? Aha. Takže sem asi nie. Kámo, ale tá tmuška je nádherná. Počkaj, tuto som bol? Títo príbehy, tí koksy, to sa mi tak ľúbí. Filter. Filtrov není nikdy dosť. Ale teraz kade? Tuto nie. No a kde je ten môj malý kámoš? A náboj je fajn. Toto mi daj. Kámo, ale rád by som sa toto dostal. Nevíš cestu? Ja mi nosí vecičky, ale mohol by mi aj cestu ukázať. OK, takže vidím. No jasné, a máme tu netopíra. Pospíchaj, skús nezabíjať, než sa v rodi niekam dol. No dobré, ale kade? Ja to týto si myslel, aby som neodkragloval. Dobre. OK. No počkaj, teraz ako... Mal som sa asi niečo dozvedieť, momentálne som sa nedozvedel nič. Tuto je čo? Tu není nič. Takže pôjdeme tady tudy. Máme niečo? Máme tu niečo? Nie, tuto nemáme nič. Takže pomalinky sa tu prešmedí. Ajaj. Prešmedíme.
A čo tak ich skúsiť za nimi? Pretože oni išli to je akože mám ísť. We go up here, by the ladder? Now I know the word. Yes. Kde po rebríku, kámo? Kde si našiel rebrík? Radioaktívna zóna. Aha, je tu radioaktívna zóna. Kde si videl ten rebrík, hej? Ja ho neviem nájsť. Na čo ide sem mnú, keď mi nevíš pomôcť? No tak, kade sa tam dá ísť? Že by som to mohol obísť? No, určite nie. Mám hľadať rebrík, lenže kde je ten rebrík? Au! Kúkaj sa pod nohy. Daj miečko. Kde mám ísť? Kde mám ísť? Kde? Že ja budem musieť ísť hore na tú budovu voľakade. Že ešte som nenašiel vchod a to ma sere najvác. Á, ježiš, celý čas chodím okolo neho. No, super. Díky, kámo. Takže les. Nieže páni sa zdolil, lebo bude zle. Preč. Môžeme sa pred tým netopírom schovať. Na, tam máš, čau. Kavánek som mi nasral. Takže poďme ďalej. Wow, zase máme halušky. He does not understand that he's dead. He's still waiting for his mother. But she is not coming. Mine neither. Because you people killed them all. Takže tu sa dozvedáme, že ľudstvo je zver.
nakazená zver. Tak je to von? Nie. Tady je to von? Nie. Počkaj, keď sem skočím, nedolávim si nohy. Á, nedolávim, dobre. Čo veľké tu je. A to sa mi nepáči. Ale kde som sa dostal, ale kde som sa dostal, neduším. Jako kámo, zišlo by sa mi nočné videnie, čo ty na to? Čo sa deje? Typujem. Typujem, že to bude voľačo dôležité. Máme tu niečo? Ola, čo tam bolo? Netuším, čo to bolo. Takto sa to... Len si míňaj, oné. Len si míňaj. Kde som sa to dostal? Už vidím svetlo na konci tunelu. Ó, fosa! I know only one way into Polis from here. Through the Red Square. The Order keeps an outpost in the St. Basil's Cathedral. I'll get in touch with our men and tell them all I know. And my goal would be just a step away from there. It will all be over soon. No tak to som vedel, jak to skončí. There's danger here. Not like before. I feel it. And we'll be with you. We'll tell you what to do. Počkaj. Nenial som tu nič. Čo je hen tam? Poďme sa tam kukenzi, bitenzi. Ukáž, vyťahni ten zápal. Nič tu není. To je ako som sem išiel úplne zbytočne. No super. No, takže to nebezpečenstvo. Slnečko nám tu... Wow. A zamurovaný. To sú tí mimožnesťani, nie? Kámo. Čo ti fúka? You feel them too. Makes it easier to understand. Is this the center? All the roads lead to this place.
Adar! They are here for too long. So many of them. They know. Whoa. Červené námestí, dámy a páni. No dobré. Pojď se tu pokukať. Dobré, nechám jí na pokoj. No dobré, ale kde si išiel? Počkaj, že tady to som došiel. No však hurry, hurry, ale kade? No tak. Tak ale ty jaký má tak utopí sa oné metrovej vode. Kde ideš? A zas. No tak, jako, čo robíš? Bože. Nemôžem dočkať, ale prestane púkať. Super. Takže musím čakať, hej? Tak ale iba rýchlejší však, bože! Jaký ten ide jak priplostraný. Dočkaj, toho vojaka mi tam nehaj. Rád by som. Počkaj, ale kde mám ísť? Tam nemôžem ísť, tam je to radioaktívne. Tady je to? Nie. Aj tam je to radioaktívne. Dobre.
OK, tak ich nechám na pokoj. Ale nech nechám na pokoj aj oni mňa, hej? Lebo to nem dopadne dobre. Dve holuby to tu pristála. Takže kade? Sem tebe, ja sa nebojím, kámo. Wow, ideme si pozrieť tú tónu. Jaskyňu, či čo je to? A tam to je žiak frajer. Čau tie ruky. Wow. Ja zde máme halušky, super! Čo to asi bude? Don't stand. I will help. Ne, tu pomôžu ti, ale však... Hýbaj! Čo? Jaj, toľko hru. Jaj, asi by som nemal stáť na mieste. Ujky. Kámo, to čo je? Je to holubica. Kde je tá holubica? Takže tady nemôžem ísť, hej? Super. Máme všetko nabité? Hej, istotu. Máme všetko nabité. OK. Takže dámy a páni, užívajte si hru a poďme... Poďme ďalej. To čo bolo? Vláka v opise, tam skočila v opise. Kámo, ale tak. Počkaj, toto. Takto. Chvilinku. A môžem. Wow, strelúvačka, tu nechcem, ale mohol by si mi dať. Ja, omlúvam sa, dámy a páni, omlúvam sa. Môžem povedať, že ten strom penetruje. Ale počkaj, tu sa mi bol ako nevidí. Musím skočiť len tady, alebo dezac. A ešte mi aj filtre dochádzajú. Au, takže asi tady to. Nájdem tu niečo. Čo by sa mi hodilo, také nejaké voláče vymoženosti. Počkaj, počkaj, počkaj. Wow. Aha. Jako dohoda ešte stále platí, že vy mňa necháte na pokoj. A ja nechám na pokoj vás, hej? No to dúfam, že tá dohoda stále platí. Co je teda? Prečo to tak svítí? Dúfam, že nožíkom mám dosť. No, moc ľudí. No tak díky, kámo.
Opa! One more! Put your weapon on the ground and hands behind your head! I will protect you! You're my captain, Comrade. You can get together with the weapon. Okay. Comrade, we have special orders directly from Comrade Korbut concerning this very ranger. We are to eliminate him. Fire! Fire at will! Don't stand. I will help. No more. Too tired. Attack! Eliminate him! Carry out the order, Brilliant! Super. Nemám lekárničku. Fasa. And you had a chance. You know you could have saved the red line. We would have taken you in. And then come right here. You'd use your fucking head sometimes, that's all. Or what, maybe you thought Korbut forgot all about you? Not on your lifetime, D'Artagnan. Neither did I. She didn't like it our way, didn't want to join us, huh? You'll just have to buy the fucking dust here. Finish them! Где? Ma vážne nervy ako. Kde ty? Na, zežer celý zásobník.
Kámo, toto mi dáva zabrať, dáva mi to zabrať. Mám vážne nervy. Vážne nervy mám na to. No super. Ešte koľko vás je tam? Super, ahoj, bez masky, vynikajúco. Že by? Konečne? A ešte ne. No čo, ešte vo lade? Checking out? Huh? No, of course, it's not like burning helpless mutants, I know. Asi dole. Oh. Nice, huh? How's my boy?
мать! Давай, давай! No remorse! No reproach! Давай! Я укончу то уж. The fuck is this? You're letting the beast loose on me, huh? Oh, you are some. Whoa. The tested Oktyabrskaya was successful. The virus kills fast and goes inert fast. If we can get enough of it, clearing out the whole metro is possible. But we must capture D6 first. Thus, Comrade Morozov, you have only one chance to pull this off. The Order has good fighters, but there are too few of them to cover all the entry points. Our scouts have located a poorly defended entrance through Kremlin. While Miller's at the peace conference in Polis, he will be unable to command his men. That's when we strike. Yes, a week longer, and then comes the dawn of a new age. Artyom, what's up with you? Hey, hey, my friend, Artyom! Decide. You go? You help? Decide. You can't stay here alone. Artyom! Artyom, please! Artyom, don't leave like this! Artyom, kill me! Kill me, Artyom! Takže Pavel, že je to Pavel, dostal naprak a teraz ako čo, keď nemáme len jeden filter. To dalo pekný závu, kámo, aké som tu mal nervy. We have to make it to Polis in time for the peace conference. There isn't going to be any peace. Just war. The last war. Now I know the answers to all the questions. Pavel's head proved to be a real treasury of Korbut's sinister plans. Something strange here. Wait. I have to see. Takže dámy a páni, tuto to ukončíme, budeme pokračovať ďalšie epizódky od tieto čatky. Čiže ak sa ti videko páčilo a môj gameplay, lajkuj, zdieľaj, odoberaj, zapni si zvonček, nech ti neujde žiadne nové video a vidíme sa pri ďalšej epizódke z hry Metro Last Light Redux. Je to naložená hra, takže čau pri ďalšej epizódke. Čágo.